V 11. kole majstrovstiev regiónu 4. ligy Humel Západoslovenského futbalového zväzu v nedeľu 15. októbra 2023 FK Slovan Levice privítal mužstvo ŠK LR Kristál. S niektorými fanúšikmi sledovali zápas aj domáci miláčikovia. Od začiatku sa hral taktický futbal s množstvom osobných súbojov, no z postavenia v tabuľke bolo v prvom polčase badať prevahu hostí. Počas polčasovej prestávky sa konala tombola, no ešte pred ňou vyspovedali domáceho hráča Tomáša Šurániho. Patrónom zápasu bola firma Izomer. Uvidíme, potrebujeme jeden gól, aby Privozy dostali doma. Ako to vidíš? Bojujú, super a ešte dostali lopty, ale nevypracoval si žiadnu šancu. Tak uvidíme v druhom polčase. Dobrý. Rýchly prvý útok a tak to napadne. Do druhého polčasu nastúpili Levičania motivovaní spraviť niečo s výsledkom v ich prospech. Domáci brankár Korec kryl nemastnú, neslanú, strieľanú prihrávku Vavruša. Priamy kop domáceho Jaseneka išiel nad bránu. Na dorážku nedočiahol aktívny Vavruš, následne centru hostí v poslednej sekunde zabránil Tonkovič. Po aute Patrika Samuela Pánika sa k lopte dostal Kosák, ktorý opečiatkoval žrť hostí, následne sa snažil doraziť Tonkovič, no neúspešne. Aktivita domácich začala gradovať. Po priamom kope Kosáka sa do šance dostal Hlaváčik, no hostujúceho brankára Bobota sa opäť nepodarilo prekonať. Strela Kvašajho išla vedľa domácej brány. Hneď na to prišla gólová chvíľa domácich. Po odkope od brány v 66. minúte sa lopta dostala k Tonkovičovi, ktorý ju jemným lobom prihral nabiehajúcemu Vajdovi a ten už nemal problém prekonať hostujúceho brankára. Následne mali hostia šancu vyrovnať, no po centri červeného nedokázal loptu usmerniť do brány Vavruš. Z následného priameho kopu sa hosťom nepodarilo ohroziť domácu bránu. Jediná žltá karta prišla v 87. minúte po faule Vavruša na Hlaváčika a následnej strkanici. Levičanom sa napokon podarilo ustrážiť si jednogólový náskok a zaknihovať si prvú tohto sezónu domácu výhru. Fantasia!
Po zápase opäť nechýbal tradičný levický víťazný pokrik. S výsledkom sme samozrejme spokojní, pretože sme konečne doma bodovali naplno, po čom sme veľmi túžili a teda dnes sa nám to podarilo a chlapcom gratulujem za predvedený výkon a za obetavú hru. Postupom času zrejme aj hráči si viac verili a dôverovali, čo vyústením bolo aj nastrelené brevno Kosákom, respektíve tuším, že Tibor Hlaváčik tam má šancu a od tohto momentu hráči uverili, že môžeme teda uspieť v dnešnom zápase a aj teda naplno bodovať, čo napokon sa nám aj podarilo. Takže do druhého polčasu ten koncept zostal rovnaký, ale s jednou malou taktickou zmenou iba. Our first home win of the season, so it's very good to also score the winning goal, also to win in front of the home fans. So very happy, and you can see the mood in the dressing room. Everyone is happy, so very good. It was a difficult match, there are assists on the table. In the first half, it was a draw because they were also a very difficult opponent. But in the second half, we had a chance and luckily I scored, but it was a very difficult game. Yeah, and we are happy for the win. Myslím si, že domáci hrali očakávaným spôsobom. My sme sa snažili kontrolovať hru, byť silní na lopte. Z tohto pohľadu to bolo všetko v poriadku. Trošku nás zabrzila v dnešnom zápase nepresnosť vo finálnej fáze. Tam sme dotiahli viaceré sľubné veci, ktoré sme si trpezlivou hrou pripravili, čo bolo škoda. Do každého zápasu vždycky ideme s cieľom uspieť, bodovať, vyhrať, takže z tohto pohľadu, nás to mrzí. Ale taký je futbal, musíme sa teraz oklepať a všetko urobiť preto v domácom zápase, aby sme zvíťazili. Na remízu je hrať nezmysel, pretože vždycky sa môže vyskytnúť v zápase niečo, čo super zužitkuje, premení. Chceli sme hrať aktívne, chceli sme sa dostávať do zakončenia, ale len škoda, že už v tej finálnej fáze dneska sme neboli tak presní a nedokázali sme tam tie situácie vyriešiť do góla. Tak určite sme spokojní, hlavne, že sme dostali gól, to bolo taká, by som povedal, chyba nás všetkých, lebo sme mali ako zápas pod kontrolou, ale sme sa nepresadili v ich obrannej fáze a myslím si, že mužstvo dobre Levic bránilo a my sme sa nemohli presadiť a preto sme góla nestrelili. Chceme každý zápas vyhrať, ale ako vidíme, že superi sú vyrovnaní a dá sa vyhrať s každým aj prehrať.